Nájde to. Ne, určite. Určite. Dianka, zabludili sme. Ale poď, poď, poď. Ale tu bol ten pult s topánkami, čo ho premiestnili? No, určite by premiestnili 10-metrový pult s topánkami. Po minule, keď premiestnili výjazd z diaľnice, že? Z Petržalky sme šli do Ružinova a vyšli sme v Šamoríne. Počúvaj, no? Poďme k infopultu, tam bola taká blondínka, tá nám povie, kam máme ísť. Blondína? Chceš, aby som ti ja povedala, kam máš ísť? Mieci, ale čo chceš tu budiť? Poď. Poďme. Božné. Kde je ten infopult? Čo, premiestnili? Rade, blondínku. Čo? Mici, ty chod doľava, ja doprava. Kto prvý stretne infopult, volá. Tomáš, telefón máš u mňa. Tomáš.